Rovnomerný vyťah. Míňa, ide, míňa. Gúni. A ešte pózuj, prosím ťa, pózuj, áno. Toto, hadiť to medzi nohy. Povysávaj to. Mali ste pravdu s tým, že sa v živote neuchytíme. A pozdravujem riaditeľku a zástupku. Zástupcu to je najlepší job. A prioritori vysávať. Vidíte môj pekný žltý vysávať? Taký sa už dneska nevidí. Robíte? Ja vám ho predstavím. To je asi. Vynechávať. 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 A dobre ma platia. Áno, 60 minút na hodinu. Teraz sa príde, povysávať a odíde. Ale to by bol dobrý nápad. Hej, kamani, choďte hore ešte rozsypať. Pali. Pôjdeš rozsypať. Mohli byť hore. Počúvajte, ale viete, ako to chodí, že keď je pred predstavením veľmi smutno, tak či veľkovo, tak je po predstavení veľmi smutno. Ani sa neomúvaj. Ja som strašne smutný, ak musím. Áno, ty si z toho psychicky prestaný, lebo ty si v živote nevystával, držíš teraz v rukách. Aha. Ty si vypraje. Taký. Ešte tam máš. Ešte máš. Aj to. A dá na to nohy, že nie! Nechci noze povysávať aj hore. Prosím vás, na Robko ešte tam má. to ja už vážne nemám čas, takže... Ešte tuto. Aj tam je. Dobre. Zaparuje okná. Počúvajte, teraz takáto drobnosť. Tento človek musí ísť ďalej, než sa